Vítam všetkých v novom roku a tiež vítajte v treťom videu Denník solo investora. Dnes by som sa povenoval porovnaniu brokerov, konkrétne Interactive Brokers, XTB a Trading 212 ako trom takým najzvučnejším menám na našom trhu. S tým, že sa na to pozriem cez poplatkovú štruktúru, poplatky za konverzie mien, potom tiež nejaké garancie vkladov, automatizácia a iné výhody. Ja už 7 rokov používam Interactive Brokers, ale bez ohľadu na to, či ste investor, ktorý už dlhodobo investuje, alebo len pravidelne dávate nejaké peniaze do Finaxu alebo EIC a chceli by ste možno niečo robiť proaktívnejšie alebo na vlastnú päsť, tak toto video je určite pre vás, pretože brokery sú poplatkovo určite zaujímavejší ako Finax alebo EIC. To sa ale nebudem tomu venovať do detailu v tomto videu. A ja som si samozrejme pomohol AI, takže cez Gemini som sa snažil si zosumarizovať rýchlo informácie, ktoré som potom ale fakt čekoval. Takže poďme na to. Nie všetky informácie, ktoré Gemini dalo, boli aj naozaj správne, ale tu je taká master tabulka. Hlavné výhody, poplatky, FX konverzie, úrok na vloženú hotovosť a tak ďalej a tak ďalej. Táto tabulka, ale upozorňujem, nemá všetky správne dáta, k tomu sa dostaneme neskôr. Poďme ale teda najprv na prvého brokera. XTB má všetky poplatky na jednej web stránke, celkom prehľadne zhrnuté. Takisto musím povedať, že XTB je na Slovensku určite veľmi dobrý v tom, že majú aj vlastnú pobočku v Bratislave, takisto majú slovenské rozhranie, slovenskú aplikáciu, teda aplikáciu po slovensky, takže nie sú tam žiadne jazykové bariéry. Čo sa týka poplatkov, hlavne teda pri akciách a ETF, vo všeobecnosti otvorenie a vedenie účtu zadarmo, vklady, bežné vklady sú zadarmo, nie je žiadny minimálny vklad, výbery máte taktiež úplne zadarmo. No a potom investičné podmienky, čiže investovanie do akcií a ETF pri mesačnom objeme do 100 000 eur máte zadarmo, následne 0,2%. A minimálna hodnota investície do akcií je $10 alebo eur. Pri Trading 212 je to napríklad 1 euro. Toto je najväčšia nevýhoda XTB, čiže poplatok za konverziu mien majú 0,5%, čo môže byť naozaj dosť. Ja som to potom zosumarizoval do jednej prehľadnej tabulky. No a samozrejme majú dostupnosť investičnej platformy, mobilný telefón, proste mobilnú apku cez browser alebo v tablete. A potom, čo sa týka vkladov, tak ten bankový prevod, ako som spomínal, je bez poplatku. Tiež sú k dispozícii okamžité spôsoby vkladu. Takže naozaj, keď učiníte vklad podľa vašej banky, samozrejme v Tatra banke to je do 3000 eur, tak tie prostriedky máte na účte okamžite. Pokiaľ vkladáte pomocou platobnej karty, tak tam je poplatok 0,7% v prípade eur a 0,95% zloženej čiastky v prípade dolárov. Ale teda určite odporúčam jednoznačne bankový prevod. K dispozícii je tiež vklad cez PayPal, kde je poplatok 0,85% v prípade eur aj dolárov. Takže čo sa týka poplatkov, myslím, že v XTB celkom fajn. Treba si dávať pozor na akurát ten konverzný kurz. Poďme ale ďalej. XTB umožňuje tzv. Investičné plány. To je spôsob, akým viete automatizovať nejaké investície. Takže vytvoríte si svoj investičný plán, môže to byť mix rôznych ETF a potom vlastne učiníte automatické platby, kde financujete svoj účet a ten automaticky zainvestuje do toho portfólia, ktoré ste si zvolili. A tiež máte tam nulové poplatky pri investovaní, takže nie je to nejakým spôsobom spoplatnené. No a ďalšou službou hodnou spomenutia je tiež úročenie vkladov, takže pokiaľ máte neinvestované niektoré prostriedky, tak môžete získať úrok
s tým, že ten úrok je 2,3% prvých 90 dní od dátumu podpisu zmluvy, čiže otvorenia si brokera. Následne potom ale sa vklad úročí iba 0,9% v prípade eur. Obe sadzby samozrejme sú per annum, takže ročné úročenie. Ako sa pripisuje, majú to tu popísané, takže úroková sadzba sa vypočítava denne a vypláca sa mesačne do 5 dní nasledujúceho mesiaca. To je v prípade XTB. Nie je potrebné vykonávať žiadne úkony, takže úročenie sa aktivuje automaticky. Keby som to mal zosumarizovať, tak XTB je naozaj vhodný broker najmä pre tých, ktorí nevedia až tak dobre po anglicky, preferujú slovenský jazyk, sú radi za to, že sa majú komu dovolať v bratislavskej pobočke a niekto sa im vie venovať. Tiež majú veľmi aktívny newsletter a celkovo komunitu okolo XTB vo všeobecnosti. Potom tie údaje z Gemini ignorujte, to bola len taká vsúka. Ja som to potom dával do Google Sheets tabulky, ktorú si môžeme pozrieť teraz v závere a sú tam aj nejaké dodatočné info k XTB. Takže čo sa týka XTB, tá hlavná výhoda, slovenská podpora a jednoduchosť, poplatky sú v zásade pri transakciách žiadne, pri menových konverziách 0,5%. Čo to znamená v praxi? Pokiaľ by ste chceli zmeniť 1000 eur na doláre, tak zaplatíte poplatok 5 eur. V prípade zmeny 10 000 eur na doláre napríklad už by ste zaplatili 50 eur, čo naozaj nie je málo. Hlavne v porovnaní s napríklad Interactive Brokers. Čo sa týka garancie vkladov, tak všetky tri platformy v podstate majú do 20 000, okrem XTB tam má do 22 000 eur. Netreba sa ale báť, pretože vaše prostriedky sú stále safe. Aj keby broker úplne skrachoval, tak vy stále vlastníte podiel na danej firme, keď kúpite napríklad akcie Google alebo podobne. Takže krach brokera na to nemá žiaden vplyv. Poďme ale ďalej, poďme sa pozrieť na Trading 212. Musím povedať, že mne sa Trading 212 páči zo všetkých troch brokerov momentálne úplne najviac. Má veľmi prehľadnú poplatkovú štruktúru, veľmi dobrý prístup k rôznym trhom a taktiež poplatok za menový kurz nie je taký obrovský. Opäť majú veľmi prehľadne spravenú stránku, ktorá je po slovensky. Keď sa na to pozrieme, tak pri tom invest účte, takže teraz neberiem do úvahy CFD a krypto, tak neplatíte žiadnu províziu z obchodovania ani poplatok za úschovu. Máte tam poplatok za výmenný kurz, ktorý je 0,15%. Pri vkladoch a výberoch vklady prostredníctvom bankových prevodov sú bezplatne, vklady prostredníctvom kariet, Google Pay, Apple Pay sú do 2000 eur kumulatívne bezplatne, od 2000 eur potom už je poplatok 0,7%, výbery takisto úplne bezplatne. V čom je Trading 212 úplný unikát, je úročenie vkladov. Pokiaľ máte nejakú väčšiu hotovosť, ktorú nechcete dávať na termínovaný vklad, viete, že ju napríklad budete potrebovať o pol roka alebo o rok a nechcete, aby vám len sedela na bankovom účte, tak Trading 212 je na to super. Majú úročenie vkladu, tu si to môžete pozrieť v rámci danej tabuľky, v podstate pri dolároch 3,3% per annum a pri eurách v súčasnosti 2,2%. Čo je ale zaujímavosť je, že pripisovaný a vyplácaný je denne daný úrok, čo je super, čiže podobne ako to funguje pri Revolute, kto to máte. Ale zatiaľ som nenašiel nikde vyššie úročenie vkladu ako 2,2% na Trading 212. Keď ideme ďalej, rôzne výpisy alebo zrušenie účtu ako administratívne poplatky bezplatne, minimálna suma transakcie vo všeobecnosti alebo rôzne minimálny vklad je 10 eur, minimálny výber je 1 euro, minimálny príkaz na nákup alebo predaj je taktiež 1 euro a minimálne hodnoty obchodu alebo transakcie pri akciách aj pri ETFs je 1 euro alebo 1 dolár podľa toho, v akej mene sa robia. S tým, že môžete nakupovať
na všetkých platformách zlomkové akcie. Čiže keď akcia Google má napríklad $350, neviem či má, ale povedzme, tak vy viete nakúpiť napríklad desatinu danej akcie za $35. Ďalej sú tu rozpísané náklady a poplatky emitenta v prípade, že sú aplikovateľné a rôzne dane a poplatky, ktoré sú uložené štátom. S týmto sa ale nedá nič robiť. Toto nie je vecou brokera, skôr je to taký dôkaz o ich transparentnosti, že všetko to tu chcú popísať. A potom Trading 212 taktiež umožňuje mať kartu, normálne ako keby kreditnú alebo debetnú kartu, ale volá sa to karta Trading 212, ktorá má rôzne výhody. Tiež sú to výbery z bankomatu až do 400 € mesačne bezplatne a tak ďalej. To ale nie je predmetom tohto videa, takže nechcem zachádzať do detailov. V čom mne sa ale naozaj Trading 212 veľmi, veľmi páči, je akým spôsobom dokáže simulovať dokonca Finax alebo EIC cez tzv. PIEs. Takže majú na to opäť webovú stránku s tým, že PIEs sú o tom, že si viete nadefinovať nejaké diverzifikované portfólio, čiže rôzny mix ETF, akcií, prípadne dlhopisov, ktoré sú súčasťou daného koláča a vy si nadefinujete, že na nejakej periodicite, napríklad mesačne alebo týždenne, uložené prostriedky tam sa distribuujú podľa daného kľúča. Čiže keď ste si dali, že 50% ETF S&P 500 a 50% Emerging Markets, čo je hlavne Čína, prípadne India a podobne, tak keď vložíte 500 €, tak sa vám to rozloží 250 € tam, sem, 250 € tam. Je veľmi podobné ako to, čo robí Finax, s tým, že máte už aj hotové dané PIEs, čiže preddefinované, ktoré sú využívané najlepšími správcami aktív na svete, podľa toho, čo hovorí Trading 212, alebo si potom môžete vyskladať vlastný PIE podľa toho, čomu veríte, prípadne viac PIEs a do nich investovať potom danú sumu. Toto je naozaj za mňa veľmi, veľmi pekná feature a pokiaľ by som nemal už 7 rokov Interactive Brokers, tak dnes by som určite išiel do Trading 212. Znova sa môžeme pozrieť na sumarizáciu všetkého, čo bolo povedané, takže pri Trading 212 je tu ako hlavná výhoda automatizácia cez spomínané PIEs, tiež úročenie vkladov do výšky až 2,2% v eurách. Žiadne poplatky za ETF, za trading ETF alebo akcií. Pri konverzii je aplikovaný poplatok 0,15%. Pri zmene 1000 € na doláre je to 1,5 €, pri zmene 10 000 € na doláre je to 15 €. To sú také dva príklady, ktoré som tu dal. No a potom margin úrok, povedzme, tým by som sa tu nezaoberal v prípade Trading 212, to poviem skôr pri Interactive Brokers, kde je ten naozaj skutočne margin účet. Bočný príjem zo share lendingu, na to je potom landing page, ktorú môžem ukázať, ktorá popisuje aj akým spôsobom to funguje. V podstate oni požičiavajú akcie z vášho portfólia dlžníkom a za to dostávajú úrok a potom o tie úroky sa s vami delia. Tu nižšie je potom aj kalkulačka, ktorú si viete pozrieť a nasimulovať v podstate, pokiaľ by ste sa chceli zapojiť do tohto programu. Nie, ja som to skúšal v Interactive Brokers, nie je to ale žiadna úplne že zárobková činnosť, takže s tým by som nerátal. Poďme ale naspäť. Čiže PIEs a Auto Invest za mňa ohromná vec. Čo som ešte zabudol spomenúť pri PIEs je, že vy keď si zvolíte napríklad 50/50 daný pomer,
a jedna z daných dvoch zložiek bude mať príliš veľký rast, takže by sa stalo, že to portfólium už začína byť 70:30 samo o sebe, tak máte tam možnosť rebalancingu, kde potom Trading 212 sa bude snažiť stále vyrovnávať, čiže váš vklad distribuovať tak, aby eventuálne to bolo stále vyrovnané 50:50, čo je za mňa super feature. No a potom pri Trading 212 takisto je slovenské a české prostredie, takisto možnosť kúpy zlomkových akcií, no a garancia vkladov do 20 000 eur. Tam treba ešte povedať, že Trading 212 má tiež poistenie do výšky 1 milióna eur od Lloyds ako dodatočnú garanciu pre investorov. Stále ale nedosahuje takého renomé z hľadiska tej bezpečnosti ako Interactive Brokers. Last but not least, Interactive Brokers, veľmi asi najrenomovanejšia platforma z týchto, je ale celé rozhranie aj v podstate web stránka sú po anglicky. Rozhranie vie byť aj po česky, takže to je už posun vpred, ale poďme sa pozrieť možno aj na tú poplatkovú štruktúru. Už na pohľad celá webová stránka je dosť robustná, keď si pozriete, koľko typov pricingov tu je. Pokiaľ ale sa jedná o tie hlavné commissions and fees pri akciách a ETF-kách, tak v prípade Ameriky je to minimálne $1 za každú transakciu pri investícii do amerických akcií. A pri väčšom objeme nákupu je to 0,5 centa, čiže $0,005 do 300 000 akcií. Potom v prípade Kanady je to $1 kanadský, takže vidíte, že tie poplatky tu vo všeobecnosti sú väčšie. Potom také druhá najčastejšia asi transakcia, ktorú by sme robili, je nákup ETF v Európe. Ja si najčastejšie nakupujem buď cez holandskú burzu, kde je minimálny poplatok 3 €. V prípade týchto zlomkových akcií musíte nakúpiť aspoň za 1,25 € vo všeobecnosti. Takže Interactive Brokers má najvyššie poplatky zo spomenutých platformiem. Ďalší aspekt, ktorý sme rozoberali aj pri XTB a Trading 212 je úročenie vkladu. A pri Interactive Brokers úročenie vkladu je až od 10 000 eur, čiže do 10 000 eur vkladu v podstate nemáte žiadne úročenie. Potom je to úročené sadzbou 1,461% v prípade eur. Takže tu je taký modelový príklad, majú tú kalkulačku, že pokiaľ by sme mali vložených 150 000 eur, tak prvých 10 000 sa nám neúročí vôbec a potom 140 000 sa úročí sadzbou 1,461. Táto sadzba je definovaná cez benchmark rate, takže samozrejme sa mení, keď sa mení sadzba Európskej centrálnej banky. Čiže pri eurách je to do 10 000 eur 0 a nad 10 000 eur je to benchmark rate minus 0,5%. Takže je to do veľkej miery predikovateľné, pretože keď si viete pozerať úrokové sadzby Európskej centrálnej banky, tak si viete odhadnúť potom aj, aké bude úročenie vášho. Ďalšia časť príbehu sú automatizácie. Pri automatizáciách v Interactive Brokers je to len veľmi jednoduché, takže nie je tam nič na štýl koláčov Trading 212 alebo automatizácie tak ako je v XTB, ale je tu tzv. Recurring Investments, kde si v podstate viete nastaviť rovnakú investíciu na zadanej perióde. Pri Interactive Brokers vám viem ukázať aj príklad commissions, takže môžeme sa pozrieť na moju aktivitu za posledný kvartál. Trošku vám odhalím aj niečo z môjho portfólia vo všeobecnosti, takže takto si to vyklikáte cez Reports a potom si dám
v podstate custom date range a zvolím si tu od 1. septembra po 31. december. Tým, že si pozriem statement, máte tu rôzne... Mne sa Interactive Brokers platforma už dosť páči, dlho v nej pracujem, takže aj keď majú vysoké poplatky a nemajú nejaké úročenie vkladu, tak ja už som na to zvyknutý do veľkej miery, používam to 7 rokov a meniť brokera nie je úplne nejaká častá záležitosť. Aj z daňového pohľadu, keď sa robí potom daňové priznanie, tak je jednoduchšie mať jedného brokera, na ktorého ste zvyknutí. Čiže poďme teraz naspäť na... Pozrime si rôzne trades a tam uvidíme vlastne aj, aké poplatky som platil. Čiže pri nákupe Go Easy alebo Topicus toto bolo vo výške 1500 kanadských dolárov, potom 1400 kanadských dolárov som stále platil 1 kanadský dolár ako fee. A pri európskych akciách ten poplatok je najvyšší, čiže pri BMW akciách som zaplatil 3 eurá poplatok, potom toto sú emerging markets a indické ETF-ka, čiže tu kupujem v zásade čínsky a indický mix, a toto je čisto indické ETF-ko, tam bol znova poplatok 3 eurá pri 1200 eurovej a 844 eurovej transakcii. No a pri amerických akciách zväčša ten poplatok je 1 dolár. Tu som konkrétne predával akcie Apple, tuto zase nákupy Brookfieldu boli opäť 1 dolár, 1 dolár. A jedinou výnimkou boli títo Global Miners, Global Copper Miners, kde keďže je to ETF-ko, tak som platil 4 doláre. Čo je nespornou výhodou Interactive Brokers vo všeobecnosti je prístup k akýmkoľvek trhom, aké si viete predstaviť. Viete nakupovať kanadské akcie, austrálske akcie, viete nakupovať kľudne aj Real Estate Investment Trust, čiže Real Estate Investments v Singapure kľudne, alebo firmy, ktoré nakupujú nehnuteľnosti v Singapure. Proste to portfólio je extrémne široké, od small caps po najväčšie firmy naprieč všetkými trhmi. Takže z tohto hľadiska je pre mňa Interactive Brokers veľmi lákavý, lebo ma nelimituje vo výbere rôznych akcií. Ďalšou obrovskou výhodou Interactive Brokers je tiež možnosť mať margin účet. Ja som si ho aktivoval len nedávno a v podstate umožňuje vám to požičať si kapitál, či už na investovanie, alebo kľudne si to môžete aj vybrať na účet, požičať za úrokovú sadzbu, ktorá je veľmi podobná hypotekárnej úrokovej sadzbe. Takže v prípade Interactive Brokers, keď si pozrieme tabuľku, tak v prípade, že by som si požičaval doláre, mám do 100 000 dolárov je úroková sadzba 5,14. V prípade eur, ale keďže ECBčka má nižšie rejty, tak do 90 000 eur si viete požičať za 3,461. Opäť je to definované ako benchmark rate, čiže okolo toho, čo dáva ECBčka a plus 1,5%. Je to ale zaujímavá možnosť a veľa ľudí o tom nevie. Hlavne na Slovensku to povedomie o investovaní nie je až také široké, aby vedeli, ako funguje margin účet. Oproti CFD je výhoda to, že nie sú margin účty až také agresívne. Tá páka je nejaká relatívne konzervatívna a vy v podstate garantujete svojim účtom alebo zainvestovanými prostriedkami ako kolaterálom na to, že vám Interactive Brokers môže požičať. To, koľko vám môže požičať, tiež záleží od množstva zainvestovaných prostriedkov a to, koľko máte peňazí alebo zainvestovaných prostriedkov na účte Interactive Brokers. Takže sme v závere nášho porovnania. Teraz tu premietnem vlastne záverečnú tabuľku porovnania brokerov. Z môjho pohľadu víťaz tohto porovnania je jednoznačne Trading 212. Keby som si vyberal brokera dnes, tak si vyberiem Trading 212. Strašne sa mi páčia
pies, čiže tie koláče a automatizácia cez nich a takisto úročenie vkladu vo výške 2,2% per annum. To je veľmi, veľmi lákavé a navyše tie poplatky za zmenu kurzu nie sú až také vysoké ako v prípade XTB. Kto je na druhom mieste? Nevedel by som sa úplne rozhodnúť medzi XTB a Interactive Brokers, ale je pravda, že ja som dosť biased a ovplyvnený tým, že Interactive Brokers už používam veľmi dlho. Koho zaujímajú margin účty, chce budovať naozaj rodinné bohatstvo, pracovať s kapitálom nad 100 000 eur, tak Interactive Brokers je skôr pre neho, hlavne pokiaľ ide aj o vyššie vklady na mesačnej báze a určite nie je zanedbateľné ani to, že majú veľmi nízky poplatok za zmenu kurzu, takže to je vec, ktorej som sa ešte nedotkol, kde zmena napríklad 1000 eur na doláre v prípade Interactive Brokers by bol poplatok $2, zmena 10 000 eur na doláre by bol 2 eurá. Vo všeobecnosti ten poplatok je 0,02%, minimálne ale $2. Preto tu aj pri zmene iba 1000 eur bol ten poplatok v takejto výške. Garancia vkladov, všetci to majú rovnako, akurát čo sa týka celkovej kvality brokera, Interactive Brokers je jednoducho špička pre investorov. Je to renomovaný broker. Je to tiež verejne obchodovateľná spoločnosť, takže si viete kúpiť aj jej akcie na burze a je bezkonkurenčne najväčší z týchto troch. Zároveň ale pre bežného investora ja si myslím, že Trading 212 je určite top. Ja by som možno zvážil aj XTB, hlavne pre ľudí, ktorí vnímajú možno jazykové bariéry, nie sú komfortní s anglickým jazykom a je pre nich možno taký lepší pokoj na duši, keď majú komu zavolať a XTB má tú pobočku na Slovensku. Takže toľko asi za mňa. Ja tu nechám tú tabuľku aj link na ňu vo videu a potom vidíme sa v ďalšom videu. Budem veľmi rád za lajky alebo komentáre. Pokiaľ sa vám video páčilo, prinieslo vám nejaké informácie, naozaj je to pre mňa veľmi cenné, keď mi dáte takýto feedback, či už vo forme komentára alebo lajku, čo ma potom motivuje robiť tieto videá. Takže všetko dobré do nového roka a vidíme sa v ďalšom videu.